Dobrý večer, vítajte pri sledovaní správ RTVS. Naši redaktori pre vás pripravili aj tieto témy. 49% akcií Slovak Telekomu, ktoré zatiaľ ovláda štát, je na predaj. Na Slovensku možno skončí aj tretí mobilný operátor O2. Zákon o cestovnom ruchu označila opozícia za ušitý pre konkrétnu finančnú skupinu. Minulý týždeň ho ministerstvo nechcelo predložiť, dnes o ňom rokoval parlament. Zdá sa, že americkí politici sa dohodli na navýšení dlhového stropu Spojených štátov. Do dosiahnutia starého dlhového stropu chýba len niekoľko hodín. Spojíme sa s našou spolupracovníčkou vo Washingtone, Alenou Taranovou. Štát odchádza z telekomunikačného biznisu. 49% akcií Slovak Telekomu, ktoré dnes štát ovláda, je na predaj. Transakcia v hodnote stoviek miliónov eur by mohla byť najväčším obchodom súčasnej vlády. Minister hospodárstva už vyjednáva o podmienkach predaja akcií. V správach sa dozviete najnovšie informácie. Vítajte pri sledovaní. Dnes je to presne 95 rokov od vzniku prvej Československej republiky. Nový štát vznikol po prvej svetovej vojne na troskách Rakúsko-Uhorskej monarchie. Dobrý večer, je tu mozaika najnovších udalostí s podrobnejšími postrehmi. Vítajte pri správach a komentároch. Poslanci začali rokovať o štátnom rozpočte na budúci rok. Ministerstvo financií sa drží plánu udržať deficit pod 3% HDP. Opozícia však kritizuje znižovanie výdavkov na zdravotníctvo, školstvo a sociálne veci. Už o niekoľko dní bude významne posilnená vlaková doprava na tratiach na území celého Slovenska. Zvýšiť by sa tak mala najmä doprava v regiónoch. Do severnej Európy dorazila mohutná búrka Xaver. Úrady na mnohých miestach zrušili dopravné spojenia a uzavreli školy. V prímorských regiónoch pripravili protipovodňové bariéry. Poslanci začali rokovať o rozpočte na budúci rok. Deficit verejných financií má byť na úrovni 2,64%. Pôvodne mal byť o 0,2 vyšší, no vláde pomohol lepší výber daní. Dobrý večer pri správach a komentároch. Premiér Robert Fico čelí v Národnej rade odvolaniu, ktoré iniciovala opozícia. Informáciu ešte doplním. Cestu medzi Devínskym jazerom a Vysokou pri Morave v Bratislavskom kraji zaplavilo a museli ju uzavrieť. Na bratislavskom nábreží sleduje povodňovú situáciu reportér Marian Homer. Máš slovo. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Situácia sa naďalej vyvíja. Posledné správy hovoria o tom, že na Petržalskej strane Dunaja začali policajti pátrať po 3 nezvestných osobách. Malo by ísť o bezdomovcov, ktorí tam obývali chatku. Vláda schválila nariadenia, na základe ktorých sa od začiatku budúceho roka zvýšia platy štátnych zamestnancov a zamestnancov verejnej správy. Mzdy im stúpnú o pevnú sumu 16 eur. Jó estét kívánok! Címmondatok szerdai hírösszefoglalónk tartalmából. Hol a motiváció? A szlovákiai közmunkaprogramokat bírálja az Unió. Még hetekig fertőzhet, az árvíz miatt gyakoribbak a piaci ellenőrzések. Újra régi szépségében átadták a Kassai Dóm felújított főbejáratát. Nem tetszik az Európai Uniónak a Szlovákiában alkalmazott közmunkamodell. Brüsszel kilátásba helyezte, hogy amennyiben nem tesszük tartalmasabbá az aktivációs programokat, Vítajte pri sledovaní regionálneho denníka. Dobrý deň. Most na Nitrianskom hrade budú musieť opäť rozobrať, pretože vlhne. Stredoškolákov čakajú náročné dni. Začali sa ústne maturitné skúšky.
5 pacientov so sklerózou multiplex prejde na bicykloch po Slovensku od Tatier k Dunaju. Hradný most na Nitrianskom hrade vlhne. Musí ho preto rozobrať. Medzi múrivo dajú novú izoláciu. Druhý vládny sociálny balíček sľubuje pomoc aj tzv. Hladovým dolinám. Primátori Jelšavy a Rimavskej Soboty zlepšenie neočakávajú. Aj o tom sa dozviete v dnešných správach RTVS z regiónov. Vitajte pri ich sledovaní. Naši spravodajcovia pripravili aj tieto témy. Martinskí poslanci odmietli splácanie 8 miliónovej pohľadávky za budovanie strediska na Martinských holiach. Podľa nich by tým mesto uznalo nároky protistrany. Pestovatelia jahôd doplatili na daždivé počasie. So zberom už 2 týždne meškajú. Kremnická mincovňa ukáže návštevníkom viac ako doteraz. Aktuálne napríklad razenie pamätnej medaile Ľudovíta Štúra. Druhý sociálny balíček by mal pomôcť aj tzv. Hladovým dolinám. Okresy s mierou nezamestnanosti nad 20% by tak mali získať viac investorov, práce a lepšie cesty. Dobrý deň, sledujete správy z regiónov, dnes z Košíc. Na hlavnom ťahu z Michaloviec na Ukrajinu spôsobila rekonštrukcia mosta takmer hodinové zastavenie práce v blízkej firme. Na cintoríne v dedinke Okružná pri Prešove vyrezali bez povolenia takmer 20 tují, starých 45 rokov. 2 tatranské vílky zapísané na zozname národných kultúrnych pamiatok budú mať lepší osud ako podobné chatrajúce objekty. Na ich záchranu sa podarilo získať peniaze z eurofondov. Cestu opravujú a ľudia meškajú do práce. Na hlavnom ťahu z Michaloviec na Ukrajinu rekonštrukcia mosta spôsobila takmer hodinové zastavenie práce v blízkej firme. Dobrý deň. V nasledujúcej polhodine uvidíte zostrih udalostí, ktoré hýbali Slovenskom v uplynulom roku. Vitajte. Nosnou politickou udalosťou v roku 2013 boli voľby do samosprávnych krajov. Očakávaná nízka účasť sa potvrdila. Výsledky však priniesli pre mnohých prekvapenie. V Banskej Bystrici vyhral Marian Kotleba, ktorý sa stal známy najmä ostrou kritikou Rómov. Za korupciu podmienky. Tresty pre bývalých futbalistov, ale aj ďalšie témy v správach RTVS. Dobrý večer. Vladimír Jánoš je na slobode. Exposlanca pustili na kauciu. Generálny prokurátor nesúhlasí. 2 trestné stíhania v prípade Gabčíkova. V parlamente o nich hovoril Robert Fico. Opozícia šancu reagovať nedostala. Havária vrtuľníkov v Argentíne pri nakrúcaní reality show. Zahynuli aj francúzski olympionici. 3 roky od požiaru Krásnej Hôrky hrad stále opravujú. Na otvorenie si počkáme ďalšie 3 roky. Bývalý poslanec Vladimír Jánoš, obvinený z týrania manželky, je po 4 dňoch v policajnej cele na slobode. Súdkyňa okresného súdu v Prievidzi ho prepustila na kauciu 20 000 eur. Ruským atletom čoraz viac hrozí, že nepôjdu na letné olympijské hry. Sledujete správy RTVS. Dobrý večer.
Opozícia obviňuje Roberta Kaliňáka, že svoj podiel vo firme Ladislava Bašternáka kúpil výrazne pod cenu a označuje to za úplatok. Minister hovorí, že ide o ďalšie lži. Európska komisia žaluje Slovensko pre skládku odpadu pri Žiline. Brusel nám hrozí miliónovou pokutou. Podozrivý vrah britskej političky Joe Coxovej podporoval rasistickú organizáciu. Finančný výbor parlamentu nevypočuje zamestnanca finančnej správy Ondreja Čurilu ku kauze vratiek podnikateľa Ladislava Bašternáka. Začiatok pracovného týždňa prináša prvé aktuálne informácie. Dobrý deň pri správach RTVS. Kandidátky do novembrových komunálnych volieb sú uzavreté. Kto chce byť primátorom, starostom či poslancom miestnej samosprávy, mal čas na podanie kandidátky iba do včerajšej polnoci. Dobrý večer. Najzaujímavejšie udalosti a aktuálne témy, to sú aj dnešné správy a komentáre. Vítajte pri ich sledovaní. Slovenské elektrárne sú možno na predaji. Na tlačovej konferencii v Moskve to dnes naznačil generálny riaditeľ elektrární Luka Danes. Rok porazí v Moldave nad Bodvou nebol zatiaľ nikto potrestaný. Poslanci sa dnes zaoberali správou o činnosti verejného ochrancu práv za minulý rok. Krajiny eurozóny by mali znížiť daňové zaťaženie práce. Tvrdí to holandský minister financií Jeroen Dijsselbloem, ktorého vám predstavíme v rozhovore. Slovenské elektrárne sú možno na predaj. Na tlačovej konferencii v Moskve to dnes naznačil generálny riaditeľ elektrární Luka Danes. Ešte pred konferenciou podpísal zmluvu. Dobrý večer. Neustále sledujeme aktuálne dianie. S nami vám neujdu najdôležitejšie postrehy. Vítajte pri správach a komentároch. V parížskej štvrti Saint-Denis sa policajti snažili dolapiť organizátora piatkových útokov. Zatkli 8 ľudí. Jedna žena na sebe odpálila výbušninu. Slovensko sprísni zákony, ktoré sa dotýkajú boja proti terorizmu a zvýši počet policajtov. Tajná služba by mala získať nové právomoci. Posledný návrh štátneho rozpočtu druhej vlády Roberta Fica je v parlamente. Vláda ho označuje ako triezvy a racionálny. Opozícia ho považuje za predvolebný či zavádzajúci. V hlavnom meste Francúzska bola dnes veľká protiteroristická razia. Dlhých 17 hodín trvalo rokovanie lídrov eurozóny o gréckej kríze. Výsledok sme sa dozvedeli dnes ráno. Grécko zostáva členom eurozóny, ale ak chce ďalšie peniaze, musí konečne prijať aj zásadné reformy. Paradoxne ešte tvrdšie ako tie, ktoré Gréci odmietli v nedávnom referende. Pekný večer na celé Slovensko. Na jednotke sledujete mimoriadne správy a komentáre venované gréckej kríze. O chvíľu sa spojíme s našou redaktorkou Tamarou Lištiakovou, ktorá sleduje aktuálne dianie v Aténach. Na to, ako môže súčasná kríza ovplyvniť fungovanie eurozóny a celej Európskej únie, sa spýtam Radovana Geista z portálu Euraktiv.sk. A o tom, či je Grexit, teda vystúpenie Grécka z eurozóny, už naozaj zažehnaný, budem debatovať s bývalou ministerkou financií Brigitou Šmegnerovou a so šéfom rozpočtovej rady a kedysi guvernérom Centrálnej banky Ivanom Šrámkom. Ešte raz pekný večer. A čakáme kedy a prinesieme vám ju naživo vo vysielaní. Bratislavský hrad sa v noci opäť vysvietil. Svetelná show na hradných múroch zobrazovala prírodu, historické pamiatky, rôzne športy či tradície Slovenska a Holandska. Začína sa nový a aj chladnejší pracovný týždeň. Dnes bude maximálne 21 stupňov. Vítajte pri ranných správach. Voľby v Grécku vyhrala opäť Syriza. Dokonca sa dohodla na vytvorení novej vládnej koalície s doterajším koaličným partnerom, pravicovo-populistickou stranou Nezávislí Gréci.
Okolo 5000 utečencov nocovalo na hraničnom priechode v Nickelsdorfe. Červený kríž ich ošetruje, rozdáva jedlo aj oblečenie. Ľudí odtiaľ odvážajú do Viedne aj taxíky. Seriál Hra o tróny získal v Amerike najvýznamnejšiu televíznu cenu Emmy za dramatický seriál roka. Najlepším komediálnym seriálom je Viceprezidentka. Na inom filmovom festivale v Toronte ocenili film slovenského režiséra Marka Škopa, Eva Nová. V Grécku sa po voľbách zdá sa nič nemení. Zásadné vyhrala Syriza. Ako teda bude vyzerať zloženie parlamentu a vlády? To je otázka pre Filipa Minicha. Dobré ráno do Aten, Filip. Korupcia, schránkové firmy, Ukrajina či Islamský štát. To boli témy, o ktorých poslanci Národnej rady hovorili s riaditeľom Slovenskej informačnej služby Jánom Valkom. Jó estét kívánok! Mai témáinkból röviden. 2015. szeptemberétől növekedhet az elsősök osztálylétszáma az alapiskolában. Évadnyitót tartottak a Kassai Thália Színházban. Csallóköz csütörtökben átadták a vállalkozói inkubátorházat. ...2015. szeptemberétől növekedhet az alapiskolák első osztályainak létszáma. Rok 2014 opäť menil pomery na Slovensku. Niektorí ministri už nie sú ministrami. Študenti a dôchodcovia jazdia vlakmi zadarmo. Dianie u nás však výrazne ovplyvňovala aj ukrajinská kríza. Slovenské firmy sa obávali dopadov sankcií. Ukrajine sme poslali reverzom plyn. Odpoveď z Moskvy prišla vo forme zníženia dodávok o polovicu. Vítajte pri súhrne tých najdôležitejších udalostí uplynulého roka. Po 10 rokoch a 2 funkčných obdobiach opustil prezidentský palác Ivan Gašparovič. Ľudia si v marci zvolili novú hlavu štátu. Po prvý raz vyhral nezávislý kandidát. Andrej Kiska porazil v záverečnom súboji predsedu vlády Roberta Fica. Slovensko, podobne ako ostatné európske štáty, žilo uplynulý rok predovšetkým utečeneckou krízou. Politici sa v parlamente zhodli na odmietnutí povinných kvót a vláda pre ne podala na Európsku úniu žalobu. Opäť sme zažili niekoľko korupčných kauz v zdravotníctve, ale aj krachujúci váhostav. Sledujete súhrn udalostí, ktoré v minulom roku hýbali Slovenskom. Vítajte. Európa v lani zažila najväčšiu utečeneckú krízu od druhej svetovej vojny.